priatelia z hry Clash of Clans. Dnes je také zlé počasie, práve som došiel akurát vyčasované, že kanóny budú na 5. Slušný level. Vidíte, ploty sú na vyššom leveli. Mám tu vyššie. Laboratórku tu budem mať barbarianov, arčerky, cigánov, goblinov. Všetci tam hovoria cigány. Teraz pokoskovi. Budú mať na 2. A obry sa mi robia na level 2. Ako vidíte v shope teraz resource pack, ja ho nechcem. Mne sa to nepáči, ten pack. Čo myslíte? Pozrieme, kto prišiel do klanu. Ináč boli sme klanová, prehrali sme. Čiže Mortar mu ide na 3. To mal 6. A mimochodom aj Bradianovi to mal nielen ja, tu je štvorka. Čakajte, to má, kde je to? Tu je Air Defense, som si postavil Mortar. Myslím, že mám čo by skoro všetko postavené. Čakajte, tak môžem to skontrolovať. Šup. OK. 5 minút to mám dostávané. No a dnes by sme si mohli, no tak asi nie, ale mohli by sme si ukázať členov z našich klanu, ktorí došli. Došiel túto super hráč, Palko, nový tiež kamoš. Pozrite, to mal 800 spímu, ale damage 129, hitpoints 1876, super. No, Tesly a to teraz niečo, takže nebudete ho vidieť v plnom. Pozrite, akí sú tí barboši pekní. 200 barbošov, to je kaliba. Kakalinka Maja. Ako ďalší do nášho klanu došiel Kupko, to ste videli. Potom sem došiel Maci, to mal 6. Tu máte jeho to kanón, pozrite, tu má gold money, gold, elixir. To je wizard, ktorý má zle, čo mi je ľúto. No, asi by som si tento air sweeper vyhodil. To nechcem tu mať. Dal by som si sem ten silnejší wizard tower. Klan ten by som vymenil za... Aj toto by som dal určite dovnútra. Miesto toto, že máš vnútri Spill Factory. Tam by som dal miesto toho druhý Wizard Tower. Potom by som dal... By som asi obetoval tento kanón a dal by som tam mortárnu. To bolo také krajšie a silnejšie a hlavne by tá dedina bola Maci. Strašne dobrý hráč, akože ukážem vám Warlock versus Escacil. Detaily si pozrite. No, vidíte, to nás úplne zrozdrtili. A keď som sa pozrite, alebo som spravil takú začiatočnícku chybu. Ja som dal surrender, môžete si to pozrieť, sledujte, rozmýšľal som tuto. Pipík. To meno mi zvolil kamoš, ja do toho neznášam. Ale za to útok na toho posledného som dal na 3 hviezdy. Tak, za 2 minúty tu mám postavené. Chcem si trénovať nových tropov. No, sa im to zvýšilo. Takto si spravím 5-6 obrov a dám si tam nejaké, a dám si tam arčerky. Nie, nechcem ich tam zase 20. Tak 8. Mám viac barbariánov, lebo to sú predsa že len chlapi. A chlapi sú lepší než ženy. Loot collect. Trásúry mám vybraté. Nie, nemám. Ježiš, oni mi ukradli z 20. 4000. No. Toto skipneme niekedy.
Tak, ešte čo by som vám chcel ukázať, je, že pribudla... Aha, tak vám to som vám ukázala minule, zabudol som. Dnes vyjdú ďalšie let's play, lebo sa blíži Halloween, takže už na Heyday vyšiel update. Áno, hrávam Heyday. Nie je to hra pre malé deti. Mňa to baví. A ešte vyjde asi z Bombiču by mohol. A ak sa to podarí a zase tá hra nebude mrznúť, tak z Jurassic World The Game. Vieš, že to natáčal The Gaming Beaver. A neviem, jak sa to teraz číta, ale... A celkom sa mi to páčila tá hra, tak som sa rozhodol, že ju budem hrať. Nespravil som tam zatiaľ nič, lebo nešiel server, ináč by som aspoň ten tutoriál prešiel. Tak som obetoval stenu na trojke, nechcem. Na čo by mi bola napríklad tu stena na trojke? Viem, že teda to mi určí, že všetci chodia, že prejdú tadeto a už sú vlastne v centre dediny aj pri kanónoch. Teraz som to niečo rozobral. Tak čo tu ešte spravím? 15, dobre. Asi túto žiadni tropovia nepribudli. Tu mať. Mne sa strašne páči toto. Lava Hound. Silné je. To stojí 390 Dargelix. Alebo Hogovia 40. No najmenej stoja minióny a takí sú ochoční, ale viac než jeden normálny dragon sa vám oplatí natrénovať 2 baby dragonov. Má to dokopy väčší damage, má to dokopy väčšie hitpointy. A zaberá to toľko isto miesta. Tým, že sú dvaja, tak vlastne asi aj rýchlejšie útočia, tak ma to napadlo. Keď sú samozrejme dvaja pokope, lebo jeden nie. Vyzerá dobrý. Dáme request, aj keď sú všetci ešte ostatní v škole. Píšem. Mati. Nie Maci, ale Mati. Jak sa máš? To je môj brat, takže ho pozdravujem do videa. Ahoj! Ty nudman. Dobre ma to dostane. Ale koľko stojí vylepšenie? Stojí to väčšie ešte. Teraz si dám vylepšovať túto Archer Tower. Toto vylepšovať. Ale to by už bolo pre toto video všetko. A ja vás vidíme sa na budúce. Ahoj!